Počúvaj, jednou, co pôjde, prosím vás, Luxo, zober zbraň a chod niekde mimo, prosím, nášho baraku a hľadaj takých čiernych bláznov. Ready, poď, musíme nájsť tých čiernych kňažníkov. Potrebujeme ešte 4 perly. Chlapci, ja vám hovorím, že tí oni, černosi, nejak pomizli z toho sveta. No, aj idú. Keď si oni dali, oni, otroci sú z toho. Môžu byť aj vonom, môžu byť aj v púšti, tu kde ideme, alebo nemôžu? Čiže oni sú úplne hoci kde. Môžu byť, oni môžu byť čať aj v jaskyni, aj v kedykoľvek piči. Čo tam musí byť, kurva, prečo tam je svetlo? Vidím nejaké oči, nevidím. Čo to je pred nami? No teraz sa zasekajú túto. Hej, čo môže? To není žiadny Slenderman, jebe vám, tak. Ja tiež nemôžem žiadneho nájsť. Počkaj, či pôjde tam ten pavúk. Strašne moc kostrov. Kostrov tu je veľa. Tam sa bude teraz tam zasekávať. To musíme rozkúpať všetko. Počkaj, oni strieľajú po sebe? Takto sa bude zasekávať, chápeš? Tak ty kokot! Skoro som skapal tebe, jebe. A pol blok skla, keby sme tam vybili, pod to ešte. Tak to počkaj. Sa nedostaneme domov, rest. Dostaneme, že po pravej ruke máme domov. Idem tých hore odjebať, hej. Vidíme jedného. Slendermana. Lepšie? Koľko? Počkaj. Ešte keby sme tu dali pol... Kam išiel? Pol box spa není, oni sú len takéto jebnuté, som ti to... Co? Máme, tu je. Zeraz mali pojebať. Ja mám jedno boličko, života! Jebni ho. Čo tak... SOM MŕTVY! Ukáž, tento ako pôjde. Pôjde zás hore tiež, či? Počúvaj. Dobre, môžeme ísť na to draka, či? Neber mi ti expa, nechaj ma tam. Kde to bolo ready? Kde to bolo? Kde to bolo ready? Skáč. Takže neviem. Kde to mohlo byť? Vidíš ten, čo išiel normálne? Som tu. Som tu. Rozšírime. Proste toto, jak máš toto, tu tento... A level mám kde? Ready. Počúvaj, ja mám. Chápeš ma, ne? 15 level, to nemohol som to radšiť. Musím ho ujebať. Chcel vám to spraviť. Tak iba toto predložené. Ready mi ho ujebal, ten level. Tak to myslíš? Aj perličky si zobral, nemám dve, mám dve. To je nebezpečné, čak to musia to niekde... Mám jedného. Prosím, perla, prosím. Teraz hlavne nič nerob, hej. Teraz nechaj všetko na mňa. Dvaja sú tu, môžete ísť sem? Niekto mi pomôcť? Tam je rytmo, to bolo. Tam sú veci, len tu sú TNTčka, tak čakaj. Dobre, môžeš ísť. Tule sú TNTčka, hej, tak... CHÁNI! NIE! Dvaja sú tu! Zomrel som zás, dobre? Dobre, no, poď hore. Rez do piči, ty si amatér. Jeb na to, však ale vy si tu farminkáte pičoviny, vám to jebe, my potrebujeme hentých chytať, vy dementi, fakt. Tak mi ukáže, že sú, idem. No, koľko, tu zrazu, nie? Dementi, fakt. Honia si tu kokot v bejske do piče a nič nerobia, dementi. Primitívny. Aha. Kde boli? Nevidím. Aha, tam. Tu neviem, kde som skápal. Idem úplne na blink. Čo to laguje jebnuté, ak mám zabitok. Padla perla, nice. Kde sú tie vesy? U mňa. Mám tiež jednu perlu. Ja mám tiež jednu perlu. Dobre, nice. Mám dve perly. U mňa sú súradnice. Minus... nie. 140 a minus 200. Že to bolo niekde tu, ja som... Dobre, ale veď my sme potrebovali 4, tak už máme, ne? No, ja mám... No, už máme, tak dojezd mi to Luxa a správni z toho tie kurvy a môžeme... Kde? Ježiš. Chlapci, ale skoro som ich tu usoloval, jedna ve dva. Peňáze. Dobre, Luxo. Dobre, zlatý armor, zlatá helma. No, hen tam, kde si, tak tam sú česty a tam by ma taký prešiel povedať. A na to, keď stúpeš, tak to odebe TNTčka, tak musíš... Krompáči, jedlo. No hoď mi tie kurvy, kde si. Za tebou... Kurva, topím sa do piče. Musím mi hodiť, aby náš.
Dobre, máme ich 12. Dobre, poďme na to. Dobre, poďme sa vyložiť, skúste zobrať čo najviac čipov a pičovin, čo ponachádzame, jedlo a ideme tam, ideme na draka. Topím sa, koko, ready, jebli. Ten, za tebou. Puzera. Ubral mi to polku AP. Vy ste retardovaní, fakt, chlapci. Horím ti, koko, jeb. Nerob, umrem. Idiot! Zvedz, daj mi daj. Daj mi tie diamanty, hej, diamanty, ja mám naspäť, všetky veci chcem. Rejsť, jak to tam bere po tajomky, pozri. Ja som chcel len to expo. XPčka ináč. Kde som vám umrel? To je kamenný meč, tomu nehajte, však to je, že Reddy je šupak jak kokot. Tam normálne niečo svietilo, on tam mal železný meč, ty kokot, chápeš, tomu nehajte. Koľko im máš? Tento prásko, no, to je... To počkaj, to už si minul dve tie perly? Nie, minul som jednu, mám 11 a musíme to nasledovať, vkladať. Poďme. Na toto ide asi približne. Nenáš to hneď, poďme proste rovno a potom to hodíš. Máme tiež pravdu. Ďalej, čo ti vedel, že už máme, tak to bola halus. Máme ich 11 furty prijebaný. Dobre. Háč to, vypnú, do piče. Jak to môže byť ďaleko? Mohli dať na hlavy, chalani. Koko, tak to ide, hen. Počúvaš, Ritmaus? Dynie sme si mali najebať na hlavu. Ticho. Ale tam je jeden, Enderman. Ja nemám tie blaze rody u seba. Hodím to, hej? No, sleduje to. Na jednom ostrove. Na druhom ostrove to bude, túto. Poďme tam. Perl nám odjebalo. Môžete odjebať to draka skurveného, niekto pojebaného. Sme tu sú nejaké bobre, pozri sa. Ale to môže byť aj vo vode, jaký bobor? Dobre, pod... Miky, tam môžete to hodiť znova. Poď sem a tuto to hodíš. Au, kurva. Čo lieta ten priebaný drak? Hodím dobré. A naspäť, vidíš, on to je tu? On to musí byť pod nami. Kopte. On je na strome, tak... Kopte, hľadajte. A čo hľadáme teraz, tak to má vypadať? And drak. To, koľko to je, na ktorej je to pozícia? Čo je, chlapci, jaskyňa? Máme to? Hej. Kde? Nice. Tam. Tam je žolík. Za ním, chalani. Kto je to? A to ešte vy? Tu je to. Ja som osvetľovač, poďme, ja naťahujem neumky. Ríšu ešte raz diarko, rísa, čau. Kop, do piče, makaj. Kop to do piče, kto je vpredu? Cigo, makaj, kurva. Cigán. Kokoľa, ja nevidím žolíka, nejebte sa mi predo, nevidím žolíka. Rozostupí chlapci, 70 metrov, jebe vám, choďte do piče hore. Mám to. Žolo, máš to? To ako tak, že ty si to otvoril bez nás, aby sme to videli? To je super. To je super, Žolo. Neotvoril som nič. Ty koho, tu si nejaké... Tu je u mňa, hop, dole a tu. Sme tam, chalani, sme tam. Čepe, vieš, ja som okolo tohto išiel, ty kokos. Toto je ono vnútri? Savejte to, urobte sem postel, chlapci, dajte tu save. Toto je náš nový barák. Nemáme postele. Tak a teraz nájdete portál hlavne. Portál nájdete. Čo tu kurva? Ty kokot. Kokot! Ready, za tebou je čosi. Bum. Čo? Chlapci, počkaj. Tu je pilier so 4 prskavkami. Biele dvere. Jak to neviem? Čo? Ticho? Poď sem Richmaus, poď za mnou. Ona, nebude to ono? Knižnicu som našiel, chlapci. Je. Neviem, to tu niekde blízko. Ba, Luxo, ty kokot. Mimo. Aha. Ale chalani, viete, že sa nám dá najväčšia na svete. Že my sa tu strátime. Nie, že my nemáme to kúpere na to, aby sme otvorili port. Že tu budú česty, tu budú česty, aby sa otvorili. Eye of Ender, mám jedno. No, tak ja mám 6 a potrebujeme 12. Tak sme piči. Ja som pri láve nejaké, ja som bude v láve, chlapci.
Ty kokot, to je strašne veľa pavúkov, chlapci, to čo je? Vám jebe, som vás strátili ako kokot. Dobre. Ale... Ja, ale ty už to máš? Ja neviem, či to mám, čo viem, ja neviem ani, čo hľadám. Počkej, počkej, tu sme blízko, tu už je knižnica. Tak knihy bereme, nie? Pes, ty to tu niekde budeš mať. Berme k nimi na enchanty, chalani. Máte, máte do piči, jak sa to dá, sekeru? Ja mám. Tak rozjeb to. Berte knihy všetky. To bude silver, tu už to niekde bude, lebo tu sú tie silverfishe. Lava, lava. Chlapci. Kurva, jaštier, či čo? No ty môj kokot. Nie! Ready for... Poďte nám pomôcť, vy kokoti. Jaštieri sú tu. Ty kokotu je koľko, bacha, lava, dementi! Počkaj, je robíš tam ako? Jak vylejem tú vodu, mám vodu, jak vylejem? Stoj, stoj! Vylejal som vodu. Dement. Jaké nervy. Do piče, nebudem to hrať, ale neportneť, okamžite tam a neportneš, tak idem do piče. Počúvaj, tam bola všade láva, tebe jebe na hlavu. Kde si vylial tú vodu? Čo ti jebe? Ja som si obedl Reddyho, len tam tu behal jak splašená opica priebaná, vieš? Dement. Počúvaj, portni ma, Žolo, idem si pre tie veci, prosím ťa. Žolo, portni mňa, ja neviem, kde ste, či sa mi strátili, som si zamotal v nejaký pavučinách. To nemám šancu nájsť. Chalani, našiel som knižku, kde je Fortune 2, aby ste boli v obraze. Kde si by ste išli dole, ak boli tie, tá HV, či kde? No, ja som v knižnici teraz, ale tak počkaj, tak už musíme byť blízko. Dobre, ja sa tam trošku jedla, kým prídete. To niekde u mňa. Kde ste vy? Tuto tak, tak rovno. Tuto išli tie také one iskry. Do piča, neviem, kde som! Mňa tu žerú nejaké muchotrávky vyjebané. Pomoc! Voda? Aj mňa. Voda? To sa nedá hitovať. Káš? Dobre, môžete ma portnúť, chlapci. Vyjebal mňa na zombie, ktorý tím. Chápeš to? Do piče? Skurvenej! Čo, si slabý kokoti, chápeš? Jeb na to, fakt. To nič, to tam nechodí. Hlas, mám portálik, vieš, kokot. A nemám nič. Či jebe mne sa tu? Rýchlo! Čau, Luxo. Ready, chod na mňa, lajem o mŕtvolu, ready. Videl si, kde som skapal, či nie? To je to, som pri nej. Dobre, portnite ma. Dobre, ready, kde je moja mŕtvola? V rohu. V rohu. Á, to som presne potreboval. Tu máš ešte kýbel. No, aj tak ani nevieš, ako použiť do piča. Ty koko, ja umrem tu. Reddy, tam máš koľko, tebe jebe? Ticho? Ticho? To čo je za zvuk? To je zvuk portálu, podľa mňa. Čo bol to zvuk portálu, či nebol? Čo tu bolo? Tu ste boli cháni, tam nič není? Tam som nebol ešte. Koľko ma zachytila pavučina pojebaná? Reddy, nemáš jedlo? Mám. Mi daj. Tu nič nejde. Nič? Dobre, tak poď späť pri vchod a daj sem dve fakle, že tu sme boli. Tu sú vodopády, do piče, tu sme neboli. Dobre, hľadajte také miesta, kde sme neboli a označte tam, kde sme boli, označte dvoma faklami, vždy. Ku mne chlapci, poďte sem, tu sme neboli isto. A tu, sú nejaký, tu je nejaký veľký vodopád, tu je to podľa mňa aj bude. Dole nejaký oni. To čo tam je Mikuláš, ty kokot? NEHOŽ MA DOLE! Jebli Luximilian. Rozjebte ho. Mám to chalani. Kde si? Mám to. Kokot po mne hodil nejakú pičovinu. Teraz poportuj, Žolo. Ready, poj. Luxo! Ty skurvenec, si ma zhodil dole, ty dement. Jebe ti, ty čo máš paranoje, ty kokoči, čo? Luxo. Zoberiem, som mŕtvy. Je si Ritmaus. U mňa. Máme to, no. Dobre, jak sa tam dostanem za vami? Kde sme? Počkaj, tak ja si mám aspoň nejaké veci zobrať, ty kokot, viete, veď ja nemám nič. Mne sa teda veci dospawnili, všetko ja nemám. No a potrebujeme 3, 6, 9, 12 tých očí. Akých očí? Požme, spáč. Tu máš jedno. Myslíš ti oni z tých kokotov čiernych, či čo? No. No tak už len potrebujem už len 11. Čo potrebuješ, Ritmaus?
Kúkaj, tu máš tie oči, kúkaj, vidíš ma? Luxo, no maj ťa priebem, keď ja sa vžem. Luxo! Čo? Ready, si prvý môj mŕtvole? Dajte ticho, ticho, odrazu na niečo. Si prvý môj mŕtvole, alebo nie si? Kúkaj, nie, my sme tu všetci pri tom onom portáli. Aha. Ale jak vyzerá, jak sa to volá, to je tá perla, či čo to je? To je, áno, tá perla, aj tie perly potrebujeme. Potrebujeme, no to ty si... Chlárci, viete o tom, že ako chybám? Nie som tam s vami? Lebo Luxiček ma museli jebnúť do piče, dole? Takže si ma nezhodil, vlastne. Ne, nezhodil. Dobre, tak pohodička, aby som vedel len, vieš, že to je falešný had. Čo, tak normálne si sa ako zakopol. No, jasné. Kúkal som za dole a vedľa mňa som videl, jak si ma ohmatával tými dlhými prstami, neostrihané nechty, ty kokot, a stlačil si ma dole. A skokol, ty kokot, a skokol dole šiel, nepanáka, ty kokot, takže Luxo hodil do piče, a skokotiny. Jop. Nič, poďme dávno, sa mi zespadnú veci a nemáme meče. Poďme. Dobre, tak ja mám iba luk ale u seba. Nevadí, nevadí, poď tam, ja ti tam dám, jak tam budú moje, jak bude Luxo pri mojej mŕtvole niekde, kde som... Na Luxa, musíme ísť na Luxa. On je pri mojich veciach niekde. Prvé ma portnite ku sebe. Tam chcem ísť domov. Tohle je väčší finále než finále Game of Thrones. A koľko ideme pre draka. No a kde? Zomrel si? Neviem, to musí vedieť Luxo. Luxo? Luxo ma zhodil dole. Kde som skápal? Ja na vende si skápal jebeti. Luxo. Poď sem, hraj za mňa. Nie si za mňa niekde tu. Okej. Tu šiel. Takto. Jebne ho. Jau. Ja nemám ani žradlo, ty... Poď sem! Hej, poď sem, poď sem, poď sem. Počkaj, poď, zoberte tie veci. Už mám všetko, pohoda. Dobre, diamantový meč, vyjazujem diamantový meč, vyjazujem luk. Nie, ešte to... Prkná, píčovinky, mám 6 kníh, je tá, keby niekto chce. Máš ten luk? Hej, ďalej to je slabý nejak. Počkaj, a... Zbran diamantov. Máš nejaké jedlo? Mám. Čo chceš? Mrkvu alebo repu? Tu máš repu. Dobre, poďme tam. No, tak mám oné. Máš aj šipy? Šipy ostali dole, vydrž. Šipy niekto zobral. Šipy tu boli, ale niekto ich ujebal. Niekto má šipy, chalani z vás. Musí nám dať šipy. No, do tu rozjebal vodu, chlapci, vám jebe. Lebo Rišo, zomrem pre neho. Iron je lepšie ako zvládne. Niekoplo tých kameňov, lebo oni vychádzajú z tých kameňov. Čo robíte, vám jebe, chlapci? Tieto ježky pojebané. Chlapci, ak tu skapem. Jebe vám! To je normálne potopa, vám jebe. Tých ježkov je koľko? Ráda. Jedne, aký by si šiel hore. Skápem, tak to vypínam. Počúvajte, chlapci, ak tu skápem na týchto ježkoch, tak ste piči, to vám hovorím. Do auta a ti hovorím, že do Bratislavy, cez Martin idem. Vám to jebe, aha, tých jeb... Dobre, ja mám piče, tu idem k vás, čo je svojí už. I tak jebe ti na hlavu! Na čo tak sekáte do tých kameňov, vám jebe? Ríšo. Oni sa dajú zabiť, tie pičoviny, krpate, či nedajú? Ale oni... Ty si to rozsekal. Dobre. Dobre, portnite ma teraz. Nemôžem, lebo tu náš kokot... Kamu... Dobre, ja som piči. To ti hovorím, ja teraz neskápem, ani keby som ho zajebať. Ale kurva, ale kurva, už sme na konci, tak jebe... Počkaj. Pozor! A keby ich nedajú sa oni zastávať nejako do piče? Nedajú, tam musí byť, ich musíte buď zabiť, alebo tam je niekde spavner, som dal do piče. Ty si mi dal zareť koľky pojebaný, veď to ma nehiluje. No dal som ti to, čo som mal pri sebe. Čo je zasranej. Kto ma jebe zase? Ja jebu škrečky, nejaké skurvené, ježkovské. Čo je? Rozjebte ich, prosím vás! Už sú. Už nebúchajte hlavne dosť. Čo viem, ja tu zastávam všetko. Taká láva, čo ja viem. Zastávajte tie priebané diery, odkiaľ vyliezali. Dobre, vieme to nejak naportiť, či ne? Počkaj, ty si skápal, či čo? Nie, však rytmom sa sem jebnite, už niekto piče to spraví, alebo čo to je s tým, ty kokos. Za hodinu tu stojíme nad kokotinami. Je zle z toho. Aj mne.
Do portálu musí aj kyblík lávy. Máš lávu? Mám vodu. Však tu je dole láva do piča. Mám ísť nabrať? Ja tu dám gombík. Slaž ten gombík. Dobre, ja čakám do 11. mám tu piči. Dobre, mám ísť pre lávu do toho kyblíka, mám dať lávu? Ten gombík slaž a ona sa otvorí, poďte. Zmačkal som ho. Čo ja nestojím na tom do piče, zavadzáš, priebaný. Čo mám robiť, čak neportia ma tak. Žolo, môžeš do piče portnúť už? No, ináč, Ritmaus tu má jediné veci k tomu, aby sme to otvorili a... To je halus ináč. Je normálne zle z toho, chlapci, fakt. Dávam tomu 10 minút, idem do piče, keď neuvidím draka. No, ja do polu, ešte. To ty chceš ešte uvidieť draka? My potrebujeme ešte ešte všetko nazbierať. Normálne sa povedal, zober si hodiny a nič. Dobre, takže raz, dva, tri a ešte potrebujeme. Počkaj, takže ty nemáš všetky pri sebe, hej? Nikto nemá všetky pri sebe. Teraz vlastne to budeme kúkať ďalšiu hodinu? Ako vieme, v ktorej sú ktoré? My potrebujeme ešte koľko? 3, 5? 5 ich potrebujeme. 5! Kto má ešte perly? Karlani, kto má perly? Dajte Ečku. Jebe, ja nemám ani jednu. Nie, ja však asi dám 4, je 5. Počúvaj, že vraj si tu ale niekde česty, prídem do portály a že tu niekde budú. Tu je česta, prázdna česta, vykopeme do piče, hradame. Tak musíme nájsť ďalšie česty. A čo v tých šestkách je? My potrebujeme... To ešte potrebujeme. Je tie kokotiny, no. Asi je čas ich spať. Nie, nie, čas to prejsť. Čas to prejsť, chlapci. No nič, našli sme portál, chlapci. Už len zabiť draka. Jep. Takže finále bude asi aj zajtra. Jep.